Zdravím všechny faninky a fanoušky u sledovaní nejslavnejšieho cyklistického závodu Tour de France a jeho štvrtej etapy, kdy peloton zabloudil niekde v Bílých Karpatách. Záberiem na tuhletu krásnu panorámu si k sebe volám vedúceho pretekára dnešnej etapy Lence Havlíčka. Pane Havlíčku, byla to ťažká etapa? Náročná, obrovské kopce a zasekla sa mi prehadzovačka. Skoro som sa dosral, lebo zjedol som niečo pokazené ráno a nestíhal som a nakoniec som sa musel ísť vystrať vedľa tuto do Kríkov a stratil som náš skok nad Andym Gažim a nakoniec som zablúdil tuto kdesi v horách, vidím tam nejaké veľké mestá, uvidíme, kde to sme. Jak by ste zhodnotili jízdu svojho najväčšieho nepřítele Andyho Gažiho a také sa na vás doťahuje Denis Menčov? Tak išli sme nejakú chvíľu spolu, asi 80 km. No a už som hovoril, že potom ma chytili tie sračky a to som sa už niekde stratil a Boh vie, kde sú oni, už sú možno aj v cieli a ja tu stále kde si blúdim. Autá mi ušli, takže už je to len na mne, kde sa dostanem. Vyzerá to tak, že ste sa stratili z asfaltovej cesty, alebo je dneska nachystaná nejaká klasika typu Liež-Bastoň? No tak klasika bude asi tak, že sa tu desi vysype na tej motorkárskej ceste a nakoniec uvidím, kde skončím, či v nemocnici alebo v cieli. Ďakujem za rozhovor, prozatím odevzdávam slovo do studia. Mějte si krásne a prajem jej pekný večer. Dovidenia.